Máme tu leto a nič nie je lepšie, ako ho odštartovať dobrou letnou rodinnou grilovačkou. Keď sa povie hamburger, väčšina z nás si predstaví klasickú americkú fast foodovú žemlu. Ale my si dnes urobíme jeho zdravšiu verziu práve preto, že si doň vložíme iba také ingrediencie, ktoré sú zdravé a ktoré máme radi. Budeme potrebovať kvalitné mleté hovädzie mäso. Toto mäso si dochutíme olivovým olejom, soľou, korením. Ďalej budeme potrebovať bylinky. Zmes podľa vašej voľby na dochutenie, či už máte radi bazálku, tymián, rozmarín alebo pažitku. Ďalej paradajkový pretlak, dižonská horčica, červená paprika, biele korenie a worcesterová omáčka. Toto nám vytvorí zmes, ktorej si vlastne pripravíme hamburgery jednotlivé, ktorými potom naplníme žemľu. Na obloženie si môžete vybrať zeleninu podľa svojej chuti. My máme radi paradajky, červenú cibuľu, šalát a samozrejme v neposlednom rade máme tu žemľu. Môžete použiť rôzne špaldové celozrné alternatívy a dobrý dressing. Väčšina ľudí používa majonézu, ale my si pripravíme miešaný biely jogurt s nivou, s nejakým modrým syrom, ktorý zmení celý ten hamburger na úžasnú lahôdku. Začneme si pripravovať svoju zmes na hamburger. Nakrájame si bylinky podľa svojej chuti. Je to na vás, aké máte radi bylinky. My máme radi takú vlastnú zmes z koriandru, z bazálky, z tymiánu. Bylinky pridáme do mäsa. Pridáme worcesterovú omáčku, biele korenie, len takú štipku, záleží, ako máte radi pikantné. Biele korenie je jemnejšie ako čierne, preto používam biele. Červenú papriku, takisto môžete použiť aj ostrú červenú papriku alebo čili papričku. Ďalej používame horčicu, sú rôzne druhy horčíc. My máme radi dižonskú alebo dokonca dižonskú horčicu s medom. Tá dodá tiež veľmi zaujímavú chuť. Ďalej pridáme paradajkový pretlak, ten dá tomuto mäsu krásnu farbu a aj takú šťavnatú chuť. A samozrejme nesmieme zabudnúť troška olivového oleja na zjemnenie. A soľ a korene. Všetko premiešame. Keď naša zmes vyzerá asi takto, môžeme začať tvoriť jednotlivé placky. Dávame si pozor, aby tá veľkosť bola asi taká, ako máte žemľu, aby vám tá placka neutekala von, ani sa nestratila niekde uprostred. Je na vás, aké chcete hrubé. Takže takto pripravené hamburgery si zafoliujeme a vložíme do chladničky aspoň na hodinku, aby sa nám všetky chute a vône vzájomne prepojili. Keď nám mäsko odstalo v chladničke, je pripravené na grilovanie. Takže si ho odfoliujeme. Môžeme si ho pomaly ukladať na grill. Aby sa vám mäsko nerozpadávalo, alebo ak by sa vám predsa troška rozpadalo, tak môžete ešte primiešať do tej masy na hamburger jedno vajíčko. A už takto popri grillovaní môžete využiť tú plochu grillu a pripraviť si takúto zdravú prílohu grillovanú zeleninu, ktorá super poslúži ako dobrá príloha, napríklad namiesto zemiakov alebo chleba. Jednotlivo si nakrájate obľúbenú zeleninu na väčšie kusy a jemne pokvapkajte olivovým olejom, ktorý ste si zmiešali s cesnakom alebo s bylinkami a grillujete z každej strany. Tiež môžete podávať s rôznymi dipami alebo dressingami. Keď sme si piekli naše hamburgery z každej strany 3 minútky, tak si ich vyťahneme a môžeme ísť baliť. Pripravíme si nejaké pečivo, chlebík alebo žemličky, dáme si ich na polovicu. Natrieme svojim obľúbeným dipom alebo dressingom. My používame biely jogurt zmiešaný so syrom Niva. Priložíme listoček šalátu. Takisto je na vás, či použijete nejaký ľadový šalát, alebo rukolu, alebo valeriánku. Fantázii sa v tomto medze nekladú. Priložíme našou mäsovou placičkou a na vrch už dávame zeleninu podľa svojej chuti. Takto to vyzerá. Vidíte, že burger je dosť vysoký, preto si ho uzatvoríme a ja veľmi rada používam špáradla, aj rôzne detské farebné a môžete si ho jednoducho takto prepichnúť. Burger si môžete pripraviť aj z iných druhov mäsa, napríklad z bravčového, morčacieho, ale pripraviť si aj bezmäsitý vegetariánsky burger. Tieto a iné recepty nájdete na stránke Hravo a zdravo.